Nepozeráte sa na povrch inej planéty, ale na produkt chemickej reakcie. Dnes si posvietime na lítium. Je to kov, ktorý sa dá krájať nožom a svoj lesk ukrýva pod povrchom. Po malej chvíli ale znovu zčerná. Alkalické kovy búrlivo reagujú s vodou a môžeme vidieť, že sa jedná o lítium kvôli tomu, že farbí plameň na červeno. Pozrieme sa, čo sa stane, ak zahrejeme tento alkalický kov lítium v skúmavke. Dochádza k prudkej reakcii, kde sklo, ktoré je vyrobené z oxidov kremíka, reaguje s lítiom a lítium pomaly vyťahuje kyslík z týchto oxidov. To znamená, že v skúmavke sa nám vytvára kovový kremík. Môžete pozorovať, že táto reakcia prebieha, aj keď už sa prestalo zahrievať. Tým, že lítium vytrháva kyslík zo skla, aj z toho chemického borosilikátového skla, sa sklo zoslabuje a pomaly začína praskať. Táto reakcia prebehne do konca a môžeme pozorovať, čo zostalo po skúmavke. Je tam lítium, oxid lítny a samozrejme aj kremík, ktorý bol vytvorený s touto reakciou.